Váčku Barcelony sa objavil naozaj prekvapivo a fanúškovia sa pýtali, či má tento chlapec vôbec kvality na to, aby hral v prvej španielskej lige. Dnes si ukážeme jeho cestu do FC Barcelony a to, prečo ho tréneri tak obdivujú. 26. februára sa Barcelone narodil chlapec celým menom Gerard Martin Langreo. O jeho detstve toho veľa nevieme, jeho brat dokonca citoval. Nerozumiem, prečo Wikipedia uvádza, že Gerard pochádza z S+S. Narodili sme sa v Barcelone a keď sme mali asi 5 rokov, zamierili sme do Sant Andreu. Ako jeho prvá futbalová zastávka sa uvádza EF Performance, čo je skrátka pre Escola de Football Performance, teda futbalovú školu metropolitnej časti Barcelony. Po tomto sa presunul už do viac organizovaného klubu v Sant Gabriel, asi keď mal 11 alebo 12 rokov. Jeho bývalý tréner Lančaro, ktorý ho trénoval v kategóriách Infantil aj kadetu, zdôraznil, že už vtedy vynikal svojim fyzickým potenciálom a popísal ho aj napriek výške 180 cm ako veľmi koordinovaného hráča, ktorý sa počas jeho trénovania nikdy nezranil. Lančaro so smiechom spomenul aj to, že Gerard si mal problém zaobstarať kopačky, keďže už ako mládežník nosil veľkosť 46. Po konci v Sant Gabriel sa Gerard presunul do klubu UE Cornella do kategórie juvenilu. Pri pôsobení v mládeži Cornei v sezóne 2018-2019, kedy bola Barcelona po ťažkej prehre s Liverpoolom, naposledy v semifinále Ligy majstrov až po minulú sezónu, kedy si ho zahrala zhodou náhod práve s Martinom v obrane, ho vtedajší scout Carles López odporučil vedeniu Barcelony. V jednej relácii Carles López o ňom povedal: keď som ho odporučil, mal štíhlu, atletickú a svalnatú postavu s dlhým krokom. Vyzdvihol jeho stabilný, konzistentný a spoľahlivý výkon a opísal ho ako inteligentného, sústredeného hráča s dobrým zázemím, ktorý by mohol byť pre Barcelonu veľmi využiteľný. Avšak Barcelona ho do svojej významnej akadémie nezobrala. Martin pokračoval ako hráč Cornei, kde sa v sezóne 2021-2022 dostal do prvého mužstva. Jeho oficiálny debut za Ačko Cornei prišiel len 4 dní pred pohárovým zápasom s Barcelonou. Na ihrisko prišiel až v 90. minúte. Asi žiadny fanúšik Cornei by potom to neočakával, že proti Barcelone nastúpi v základe na ľavom kraji obrany proti Dembelému a odohral 120 minút. Svojím výkonom určite nesklamal. Cornea držala v obrane zápas bez gólovo a až napokon predĺžením Barcelona strelila 2 víťazné góly. Martina si neskôr, ako som už spomínal, nechal prvý tím a postupne sa vypracoval na oporu obrany Cornei, či už na pozícii ľavého beka alebo stopéra. Jeho bývalý spoluhráč Mark Villaplana spomína: takmer som nehral, pretože na mojej pozícii bol Gary, ale vychádzali sme si naozaj dobre. Hovoril aj o tom, ako dobre pracoval na mentálnej stránke a jeho fyzickú kondíciu nazval ako šialenú. Cornea odohral dobrý rok, pretože bol veľmi spoľahlivý v obrane. Veľmi dobre kontroloval priestor za sebou a výborne to korigoval vďaka rýchlosti, ktorú mal, zdôrazňuje Villaplana. Vyjadril sa aj k jeho terajším úspechom. Nevedel som si predstaviť, že to bude za 2 roky, ale áno, bolo na ňom vidieť, že to dotiahne ďaleko. Jeho úroveň si Barcelone všimli znovu a 19. júla 2023 s ním barcelonské Bčko podpísalo 2-ročnú zmluvu. V Barce Athletic si udržal konzistentnosť, bol silný a spoľahlivý v obrane a preto bol pre vtedajšieho trénera Marqueza už od začiatku sezóny jeden z najdôležitejších hráčov v tíme. Nedostal taký hype ako iní hráči, ale vidíme, že ďalší tréner si ho veľmi cenil. Ďalší jeho spoluhráč, bývalý brankár Barci Athletic, aktuálne Celty Vigo, pred vzájomným zápasom s Barcelonou spomínal: Gerard je veľmi pokojný a skromný. Prichádzal z niečoho úplne iného a postupne sa prispôsoboval tomu, čo od neho tréner požadoval. Všetko veľmi dobre chápal a dal nám to, čo sme na tejto pozícii potrebovali. Po tejto sezóne Bčku ho zaradil nový tréner Hansi Flick do svojho tímu a počas prípravy mu dal príležitosť v prvom tíme. Ako sa k nemu dostal, to už neviem, ale uprednostnil ho pred mladými hráčmi ako Alex Valle alebo Hector Ford, ktorý tam pod Xavim naskakoval a predvádzal dobré výkony. Títo dvaja napokon z Barcelony odišli. Martinov neoficiálny debut v A mužstve neprišiel počas tejto predsezóny. Zahral si za ňu po Xavim v priateľskom zápase proti klub Amerika 2 dní pred Vianocami 2023, ktorý Barcelona vtedy o gól prehrala. Jeho predsezóna dopadla na výbornú. Už v prvom zápase asistoval na gól Pablovi Torremu a celkovo vyzeral na ľavej obrane dobre a spoľahlivo. A hlavne pre fanúšikov nenápadne. Jeho ligový debut prišiel z lavičky hneď prvý zápas, ale prišiel len na minútu. Neskôr aj vďaka zraneniu Baldeho začal naskakovať viac. Všetkým fanúšikom Barci je jasné, že jeho začiatok sezóny bol veľmi zlý a Martin sa stal veľmi kritizovaným. Jeho brat spomínal aj to, že Gerard zvláda kritiku veľmi dobre, takže tá mu určite veľmi pomohla. Flick svoju osobnú stávku ani potom to neodstavil. S Martinom pracoval a poskytoval mu videoanalýzy.
Postupne sme mohli vidieť zlepšenie, niekedy hral viac, niekedy menej, ale stále bol terčom kritiky viacerých fanúšikov. Fantastický výkon podal proti Brestu, čo viacerí videli ako obraz toho, čo v ňom Flick vidí. Môžem povedať, že Martin vo viacerých zápasoch v Barcelone vôbec nebol prínosom. Niekedy si odohral iba zápas bez chýb, niekedy nestíhal vôbec v obrane a niekedy pridal asistenciu, dokonca strelil aj prvý gól. Balde bol znovu zranený a preto rozhodujúce boli pre neho najmä zápasy ako dve vyhraté zápasy proti Realu, kde začínal v základe, ale hlavne ťažký semifinálový dvojzápas s Interom, kde musel ukázať skúsenosti, ktoré pozbieral za sezónu. Za oba tieto zápasy s Interom odohral dokopy 165 minút. V prvom jeho výkon nebol dobrý a s hrozbou červenej karty bol po polčase vystriedaný. Zápas, ktorý mu naplno naštartoval sebavedomie, bol druhý zápas, kedy pekne asistoval na góly Garciu a Olma. Dokonca Garcia mohol dať po jeho peknom centri aj druhý gól, avšak obrovskú šancu zahodil. Barcelona v tom zápase hrala až príliš otvorený futbal a doplatila na to potom, ako bola už jednou nohou v 8 finále. Gerrard sa stal ospevovaným za 2 asistencie, ale často je kritizovaný za svoj defenzívny výkon. Po zápase netajal svoje sklamanie a ako viacerí futbalisti FC skončil v slzách. Po zápase na Instagrame zverejnil emotívny príspevok, ktorý zakončil takto. Znovu budeme tam, kde si tento klub a táto fanúšikovská základňa zaslúžia. Neprestaneme, kým to nedosiahneme. Viac hrdý ako kedykoľvek predtým. Vo víťazstve a v porážke nech žije Barca navždy. Po tomto zápase prišla tá druhá spomínaná výhra v El Clasiku, dôležitá ligová výhra doma. V tomto zápase odohral 57 minút. Z jeho výkonu tam nie je moc na čo spomínať, aj keď takmer strelil sám gól nádhernou strelou z diaľky na bránu Courtoisa. V lete o neho prejavil záujem Wolves, avšak hráč vyjadril to, že Barco nechce zostať a naďalej si tak plní tento sen. A Barca potom, ako s ním v januári podpísala zmluvu do 2008, mu v tom nebránila. Gerard Martin začal novú sezónu už dobre, znovu musel naskakovať popri Baldeho zdravotných problémoch, tentoraz so spoľahlivejšími a kvalitnejšími výkonmi, hlavne smerom do defenzívy. Vyzerá, že pozíciu ľavého beka si už na tejto úrovni osvojil a teraz ho čaká ďalšia skúška, ktorú zvláda zatiaľ na výbornú. Hansi Flick ho počas predsezóny testoval na pozícii ľavého stopera, kde mal v prípade potreby zaplniť dieru po Inigovi, ktorý zamieril do Saudskej Arábie. A ukázal sa tam v dobrom svetle, aj keď ťažko posudzovať popri slabej kvalite superov. Pred pár dňami ho čakal veľký moment. Jeho prvý zápas na Camp Nou. Nikto nečakal, že na pozícii stopera nastúpi popri Kubarzim práve Martin. Neskôr prezradil, že to skúšali posledné 2 týždne. Obrana Barcelony túto sezónu tápa a Gerard Martin ukázal, ako dobre si už osvojil offsideovú pascu. Spolu s Inigom, u ktorého sa takto otvára jeden z dôvodov odchodu z Barcy, uviedli, že to bolo ťažké po zápasoch spať a zrelaxovať sa kvôli obrovskej sústredenosti počas zápasu práve kvôli offsideovej pasci. Práve tá túto sezónu Barcelone vôbec nevychádza a aj napriek viacerým problémom Martin na pozícii stopera po návrate Baldeho môže byť jeden z nich. Martin podal dobrý výkon, zahral si polčas ako stoper a polčas ako krajný bek a predviedol veľmi dobrý výkon s tým, že lepšie vyzeral práve na pozícii stopera. Uvidíme, ako sa zvyšok jeho sezóny a kariéry vyvinie, ale už teraz môžeme povedať, že Flicková dôvera v neho nebola náhodou. Vyjadrenia jeho trénerov a spoluhráčov hovoria za všetko. Podľa Lančara je teraz jeden z najpracovitejších hráčov Barcelony a vyzerá, že to vystihol naozaj pravdivo. Toto je príbeh Gerarda Martina, hráča, ktorý ukazuje, že tvrdou prácou je niekedy možné splniť si aj svoj najväčší sen. Ako naozaj vzorný študent prerušil svoje štúdium vysokej školy, ale hrať za Barcelonu sa naozaj neodmieta. Ďakujem za dopozeranie tohto mojho prvého videa, ktoré ma stalo veľa času a úsilia. Preto som vďačný za každú interakciu, návrhy, odber, zdieľanie, ale aj kritiku, ktorá ma ako Gerarda poženie k zlepšeniu, aby som mohol s chuťou tvoriť ďalšie, nech to je len na začiatok niečoho veľkého. Majte pekný deň.